Centrum rodiny na Bazovského ulici rozšírilo svoje aktivity a v spolupráci s občianskym združením Dobrota pre Afriku otvorilo výdajňu šatstva pre sociálne odkázané osoby. My sme občianske združenie Dobrota pre Afriku a v tomto centre rodiny máme prenajaté priestory, kde máme náš charity shop Bazar Svätej Alžbety, kde nám ľudia nosia použité veci, ktoré my ďalej predávame a podporujeme projekty, ktoré máme v Kenii. Nakoľko nám ľudia začali nosiť veľmi veľa šatstva, ktoré sme neboli vlastne schopní ďalej predať a nevedeli sme čo s tým, tak vznikla táto myšlienka, že poďme pomôcť teda sociálne slabším, ktorí bývajú v tejto mestskej časti, nakoľko sme momentálne tuto. Ako vznikla tá spolupráca s komunitným centrom? Ono vám ponúklo tieto priestory? Bola to taká nejaká vzájomná dohoda, že sú tu tieto priestory, tak využijeme ich tuto. Vlastne všetko toto oblečenie by malo ísť pre tých Dubravčanov, ktorí sú tzv. Potrební? Áno, všetko to oblečenie je tu pripravené pre nich, takže iba čakáme, kedy prídu a budeme môcť nejak začať. Budete ešte nejako rozširovať vaše aktivity tu v Dubravke, alebo ako vidíte budúcnosť tohto zariadenia? Uvidíme, čo prinesie budúcnosť. Momentálne otvárame toto a uvidíme, ako do budúcna. Čo vlastne uvidíme, že je potrebné a čo sme schopní nejak spraviť. Len to som videl, že teda začínajú sem chodiť a sú ľudia, ktorí strátia ten domov náhle a začína byť potreba, že naozaj osprchovať sa. Mm-hmm. V chatkách nemajú vodu a tak, ale to vidieť, že oni sa snažia. Teda niektorí sú v kategóriách, ktorí sa snažia byť akože čistí, upravený, osprchovaný. Myslím, že rovno by tu mohla byť aj tá práčovňa, aj tá sprcha, ktorá by mohla byť samozrejme určená v nejakých dňoch a pre určité typy ľudí, samozrejme, že nie všetci sa tu zhrnú. Akože. My sme oslovili Charity Shop, či by neprišiel teda občianske združenie Dobrota pre Afriku, či by neprišiel do nášho komunitného centra a nezriadil si tu tento charitatívny obchod. Oni našu ponuku prijali a vlastne tým, že sa nosili sem oblečenie alebo rôzne druhy aj predmetov, sme zistili, že by bolo vhodné si zriadiť aj nejakú výdajňu šatstva, ktorá by smerovala k sociálne slabým rodinám alebo ľuďom, ktorí žijú v Dubravke. Vidíme, že ľudia aj radi nosia svoje veci a tak majú takú potrebu aj pomôcť. A preto sme veľmi teda ocenili aj snahu. My sme dali priestor a občianske združenie Dobrota pre Afriku vlastne to zastrešuje po tej personálnej stránke. Tá výdajňa teda bude fungovať každý pondelok a myslím si, že bude mať opodstatnenie v Dubravke. Tak význam v tom vidím určite ten, že minimálne teraz, keď sa schyluje k zime, tak určite tí ľudia potrebujú aj nejaké šaty, nejaké oblečenie, deky, topánky. Určite to nie je jednoduché byť na tej ulici a som veľmi rád, že takýto projekt tu vznikol. Predpokladáte, že teda bude dostatok klientov tu v našej mestskej časti? Tak či bude dostatok klientov, to neviem, ale pevne verím, že ľudia, ktorí teda takúto pomoc potrebujú, tak určite využijú. Komunitné centrum naozaj na výborná akcia, ktorá tu vznikla asi pred rokom. Ďakujem všetkým, ktorí sa zúčastňujú na tejto akcii a vlastne na tomto celom spolnožovaní ľudí, ktorí sú vlastne takí z nízkoprvého centra, čiže sú slabšie postavení, poďme si finančne, ale takí ľudia, ktorí naozaj majú dostatok financií a vedia žiť spolu, ukazujú sa, že naozaj to spolnožovanie ľudí slabších a silnejších sociálnych skupín dá sa aj v Dubravke. Ako môže prispieť mestská časť k aktivitám komunitného centra? Tak mestská časť prispieva pravidelne k aktivitám už tým, že toto budú vlastne v prenájme pre komunitné centrum za minimálne vlastne nájomné, plus im nejako pomáhame aj finančne cez rôzne dotácie. A ďalej vlastne naozaj reklamy rôzne, pomáhame sem pravidelné akcie, tu vytvárame. A chcem sa povedať všetkým, ktorí tu vlastne tu dajú svoj čas a nielen sa svoje srdce na to, aby tí ľudia naozaj žili pekný život. Chceme rozširovať túto sociálnu výdajňu nielen na výdajňu šatstva a rôznych predmetov, ale chceme ju rozšíriť aj na výdajňu potravín s tým, že sme sa zapojili aj do projektu potravinovej banky a takisto sme sa teraz zapojili do projektu Tesco zbierky, ktorá začne od 16. novembra do 21. u nás, túto nedaleko v Tesco Expresse Brestovka. Budeme od 3. do 8. zbierať potraviny pre sociálne slabých ľudí, sociálne slabé rodiny, bezdomovcov. Takže všetci, ktorí sú ochotní alebo majú potrebu alebo pociťujú tú potrebu, že by chceli svojim sociálne slabým spoluobčanom pomôcť, sú radi vítaní u nás od 16. do 21. novembra. A všetky potraviny, ktoré vyzbierame, budeme potom distribuovať
rodinám, ktoré sú na to odkazané. A ten, kto sem príde po prvý raz, akým spôsobom sa má preukázať a teda preukázať aj nárok na to, že si môže zobrať nejaké potraviny? Tak v spolupráci s mestskou časťou sú vydávané také preukazy, kde mestská časť monitoruje tieto sociálne slabé rodiny, ale potom máme aj svoju vlastnú databázu ľudí, ktorí teda prichádzajú do komunitného centra, o ktorých vieme o ich pôvode, o ich situácii sociálnej, takže vlastne my si vytvárame už samotný taký svoj vlastný zoznam týchto ľudí. Takže myslím, že nájdu správnu cestu tie potraviny, kam majú ísť.